Čo vítam vás ešte nové videjka. Dneska si zahráme Leather Obby a budeme mať trošku nervy, lebo budeme používať rebrík. Viem, že ona ešte bola taká podobná hra. Preto to. No ja už teraz vidím. No tak, ja už mám ten začiatok problém. No ja tu asi v tomto videu schytám asi riadne nervy. To sa zase prepadne. Takže ja by som to dal takto na túto stranu. Yes, díky. Jezu, nie! Oni ma zhodili. No už toto fakt vyzerá. Počkej, ja sa pozriem, toto sa mi nezdá, že je ono. Leather Obby, počkej. Leather. To je ono, toto je ono. Ja som mu dal omylom zle. Toto je lepšie. Ale zase toto som už raz natáčala, toto je úplne. To už mi úplne že lezie na nervy. Ja som to dal zle. Dobre. Jak som toto video páči, nezabudnite dať like, odber a zvonček, lebo ma s tým veľmi podporíte. A môžete mi napísať aj nejaké striace programy, lebo snažím sa nájsť nejaké striace programy, našiel som CapCut, ale tam nemôžem ukladať video. Uložiť video do súboru. No, dobre, skoro. Nie! Dobre, mám to. Ale celkom sa mi darí, lebo minule sa mi nedarilo, keď som to natáčal. Počkaj. Nie, ale dobre, to som celkom zariskoval. Dobre. Ty vole, ale do 180 metrov som sa v živote nedostal. Toto je akože veľmi dobré. Tak. Set checkpoint. Tak toto som sa ešte nikdy v živote nedostal. Tak ja to valím, kámo. Ja nejako valím. Jak si myslíte, že to dám? Tak dajte mi odber, prosím. Lebo ma s tým strašne podporíte. Ale že strašne podporíte. Dobre. Aby som vedel, že či vás moje videá bavia. No ja som mal vydať o Fish, ale to som zabudol, že tie videá o Fish budem vydávať až keď budem doma, lebo ja teraz nie som doma. Nie, že mi ten capek urobí. No kámo, jak nás chcel zhodiť. Teraz keby mi tak rebrík spadol, kámo. Aha, tak až dojdem k rúžovému, tak ukončíme videjko, lebo nechcem, aby to video strašne dlho trvalo. Lebo pamätám si, že jedno video som natáčal 20 minút. A to ja nebudem natáčať. Ja tu dávam všetko na prvý pokus, akože. Nie. Dobre, fú. Ty vole. Ty kokos, ale ja nejako valím. Ty vole. To čo je? To jak valím? Dúfam, že ja mám strach, že mi to spadne. Ešte zatiaľ mi to nespadlo. Tak to musím využiť, čo mi to nepadá. Dobre. Dokiaľ to som nevypočítal. Dobre. Čo? To ja som na ďalšom leveli? Dobre. Potom až na live streame budem vyliezať až úplne hore. Lebo nechcem, vám toto video strašne dlho trvalo, lebo neviem prečo. Tu som mal vždycky u babky strašne dobrý internet, ale teraz je tu zlý. Nie som doma, preto tak mi to tak kámo, keby mi ten rebrík tak spadol. Ty vole, ja mám strach.
Kamo, ani raz som nespadol, kamo. No, rebrík. Keby mi spadol rebrík, tak musím ísť dole po rebrík. Lebo hentá hra by bola zase jednoduchšia. Lebo tam furt máš rebrík. Čo? To nejak hry. Tak asi až hore, lebo tak toto bolo rýchlo, akože. No tak toto už to bude trošku možno hard. Ale uvidíme. Počkaj, siamka by to tak vyhovalo. Dobre. Dobre. Nie! Dobre, fuch. Len trošku. Len nie úplne dole, ale trochu. No mne sa strašne potia ruky, kam. Čo je pri tejto hre? Som bol raz celý spotený. Neviem jak, ale spotený som bol. Dobre. Tak, normálne však ja som zase tu, kámo. To nechce sa mi veriť, kámo. Sa mi nechce veriť. Nie, že až tam je až posledný. Kámo, ja som ináč vysoko, ja som v 6. Tak vidíme toto posledné a hotovo. Nechcem, aby to video strašne dlho trvalo. Nemám rád, keď mi videa strašne dlho trvajú, lebo potom to strašne dlho trvá keď renderovať. No, nie. O, to je o kúsok. Rovno môžem vyliesť. Ja tu nemôžem skákať. A toto som len na začiatku, tak to mi môže byť jedno, ja som len na začiatku. Dokill. Rebrík, dobre. No teraz čo? Teraz som... Počkej, urobíme to takto. Dobre. Tak táto možno asi v polovine tejto hory. Možno budem asi končiť, lebo tak toto je ťažké. Toto už je celkom ťažké. Ty vole. Pár metrov. Nie! Ja som to tak vedel. Prvýkrát mi to spadlo. Ja tu chytám snad rage baity. Ja to urobím. Musím to zase urobiť tak. Nie! Dobre, fuch, dobre. Dobre, som tu zase. Je vždycky klepne. Dobre, takto by mi to možno nespadlo. Dobre, som naspäť, som späť. Semka by som šiel asi touto stranou radšej. By som povedal. Ty kokos. Bohužiaľ. To musím urobiť. Dobre, fuch. Tento level už je akože celkom ťažký. Ja musím ísť tuto. Dobre, do stredu. Ja to dám. Ja to mám. Jak sa toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber a zvonček, uvidíme sa od ďalšieho videa. A možno na live streame to dokončím celé. Ja to ešte skúsim po natáčaní. Nie ešte vyskúšať. Dobre, uvidíme sa od ďalšieho videa. Čau.